Vedeli ste, že instantné rezance, takzvané výfonky, o ktorých bolo minulé video, ktoré sa vám celkom páčilo, sa dajú jesť aj na sucho. Je to také špeciálne balenie, kde sa tie rezance tak trošku podrvia a je sa to ako čipsy. Tak som si povedal, že poďme do mesta a poďme ich pohľadať a ukážem vám, ako chutia. Pretože Lia mi o nich rozprávala, že to je jej spomienka z detstva. Kým v mojom detstve som jedol horálky, tak ona jedla suché výfonky. Znie to smutne, ale možno nás to prekvapí. Tak poďme to ochutnať a zistíme, či sú lepšie horálky alebo sušené výfonky. A ozaj, keď ste tu prvýkrát, som Pavel Dvořák, žijem v Číne už 12 rokov a každý týždeň točím nové videá o čínskej kultúre a živote v Šanghaj, tak dajte odber, poďme na to. Na začiatku nášho dnešného videa sú slíže či rezance. Budem tieto asi dva názvy trošku dneska pliesť hore dole, ale však si na to zvyknete. No a či pochádzajú slíže alebo rezance z Talianska alebo z Číny, o tom sa tieto dva národy hádajú už celkom dlho a do tejto hádky sa ja púšťať dneska nebudem. Ale tu v Ázii, minimálne na ázijskom kontinente, je všetkým jasné, že pochádzajú skrátka z Číny. A v Číne sú dva druhy rezancov. A to sú múčne rezance z cesta klasického, tak ako ich poznáme, alebo rýžové rezance. Samozrejme, dneska sa budeme baviť primárne o instantných polievkach a tak trošku aj o histórii a o tom, ako chutia rôzne druhy a ochutnáme aj japonské ramen dneska, trošku vás vezmeme aj do reštaurácie. To znamená, že primárne nás dneska zaujímajú múčne rezance, ale o tých rýžových rezancoch by sme si predsa len niečo mali povedať, pretože oni sú fakt dobré a vynechať ich by bola škoda. Najznámejšie rýžové rezance sú fence a minimálne najznámejšie u nás, rozumej, na Slovensku a v Čechách, pretože fence sú také tenulinké rýžové rezance ako vlas, ktoré robia aj u nás na Slovensku a v Čechách v bufetoch na panvice so zeleninkou, s vajíčkom a s mesom. Vlastne na čo ich budem opisovať, ak pred pár dňami som akorát tu na nedalekom bufáči na nich bol, tak vám ich ukážem. Malá vývarovňa v Číne. Idem sem na jednu dobrodku, ktorú pravdepodobne budete poznať aj vy. Toto je taká vývarovňa, kde sú všetky jedla naozaj za pár halierov a dal som si pražené rýžové tenké rezance. Samozrejme treba ich trošku dochutiť chili pastou, pretože ja to mám štiplavé, k tomu som si dal jedno pivko a pivko stalo inak 5 juenov, to znamená, že asi 15 českých korún a 70 centov a toto jedlo, tieto rezance stáli 16 juenov, čiže asi 2 eurá, čiže asi 45 českých korúnov a je to naozaj dobrota. Číňania ale viacej jedia také hrubšie rýžové rezance a to sú buď mixian alebo mifen. A rozdiel medzi nimi je, že či sa tam pridáva zemiakový škrob alebo nie. A existuje ešte aj jeden lokálny názov v Yunnane na juhu Číny, kde sa im hovorí ars. A tam som dokonca navštívil aj továreň, kde takéto ars vyrábali, tak vám ju ukážem. A takto vyzerá výrobňa rýžových rezancov v meste Kunming, ktorú som navštívil a práve mám z nej celý jeden krátky film, ktorý dávam v popise videa. Tu na pani hádže čerstvé cesto z rýže, ktoré vyrábajú každý jeden deň od nejakej 4. 5. rána do tejto drtičky číslo 1 a následne to ide na drtičku číslo 2, kde to najprv natrie poriadne maslom, aby sa to pekne šmýkalo, no a potom to tam takto poriadne nastrká a vychádzajú z toho krásne rýžové, no zatiaľ len cesto, že to nie sú rezance, najprv toto cesto, toto plátno musí druhá pani nakráťa, až následne sa z toho budú vyrábať rezance, kedy pán majiteľ, toto je majiteľ tejto výrobne, hodí to cesto do tretieho pekelného stroja a výjdu z toho takéto krásne rýžové ars, čiže rýžové rezance. Existujú aj široké rezance, takzvané chofen, ale tie poznáme skôr z vietnamských bufetov alebo z pho. To sú presne oni, to sú také tenké, placaté, vlastne aj z nich mám jedno TikTokové video. Nie všetko je v tej ďalekej Číne tak veľmi iné ako u nás. Napríklad takéto food courty pod obchodným domom, to máme na obi dvoch kontinentoch. No a išli sme na vietnamskú polievku pho, na ktorú by som išiel pravdepodobne aj v slovenskom food courte ako predjedlo s vypraženými krydielkami. Polievka pho bola naozaj veľmi dobrá. No a skrátka, to jedlo v Číne nevždy je až tak veľmi odlišné. Slíže či rezance sa v Číne popravde nejedia až tak často robené na panvici, tak ako ich poznáme viacej my u nás. A kde ich máme asi, ako ich máme radšej. Číňania ich majú radšej zaliate nejakou polievkou či vývarom. Avšak spôsobov, ako pripraviť tieto polievky a vývaru, tých je doslova nekonečno. Dokonca je jeden typ, ktorý sa volá, že rýžové rezance z malých kotlíkov, jeden druh. Ale aj to som navštívil niekoľko reštaurácií v jednom meste Kunming a tam som porovnával jednotlivé reštaurácie, ako pripravujú toto jedno jedlo a bolo to úplne rozdielne. Napríklad táto staršia pani má naozaj už starú reštauráciu, ktorá síce vyzerá, že už má tie najlepšie časy za sebou, ale aj napriek tomu stále tam bývajú
rady dokonca a množstvo ľudí, ktorí tam chodia na jej polievku. Není to tak, ako to bývalo, ale stále je to veľmi populárne a chodia sem hlavne starší ľudia, ktorí majú chuť na takú tú tradičnú chuť, na ktorú sú zvyknutí po 10 ročia. Ale potom je to aj mladšia generácia, napríklad tieto dve pani, ktoré si založili svoju vlastnú reštauráciu na rýžovej rezance z malých kotlíkov a rozhodli sa, že ich budú pripravovať tak trošku moderne. Nechali sa inšpirovať takými bufetmi, kde si človek môže namiešať svoju vlastnú chuť, ale Subway alebo Bagetárie u nás niečo podobné. A presne to ponúkajú, že zákazník si tu môže namiešať svoju vlastnú chuť tak, ako by mu to chutilo. Tieto zábery, ktoré som vám teraz ukazoval z výrobne na rýžovej rezance a aj z týchto dvoch rozdielných reštaurácií, tak to je z videa, ktoré som tu už dávnejšie publikoval a dávam odkaz pod video. To je v podstate celé video iba o rýžových rezancoch z malých kotlíkov v meste Kunming. Tak si ho bežte pozrieť, je to skôr taký film než video. No a my poďme do toho obchodu ochutnať, ako chutia tie sušené instantné rezance. Akurát prechádzam cez cestu k jednej non-stopke, ktorú tu máme hneď vedľa nášho bytu. Volá sa Lawson. Číne niekoľko druhov takýchto večierok, nazvime to tu. A táto Lawson je taká najväčšia sieť, najznamejšia sieť. A čo sme pozerali na internet, tak tam by mali mať tieto suché bifonky. Tak som si povedal, že poďme ich skúsiť tam pohľadať. Hádam ich tam budú mať a uvidíte, ako to vyzerá v tejto čínskej večierke. Akorát som v sekcii týchto instantných polievok, ale popravde tie sušené tu úplne nevidím, lebo oni by mali byť v takom sáčku. Musím ich tu trošku lepšie pohľadať. Možno budú medzi čipsami. Presne tak, tu sú medzi čipsami. Majú tu dve príchute. Táto je barbecue. Toto Milia odporúčila, že tu jedla ona ako dieťa a toto je talianské špagety príchuť. Tak to si nedáme a dáme si barbecue príchuť. Tak toto vyzerá. No a ochutnáme, jak to tu chutí. Tuto máme také autoobslužné mašanky, dnes zaplatíme a pôjdeme to niekam zjesť. 2,50. To znamená 2,50, 30 centov. Tu je prepis. No dobre, tak rýžové rezance máme za sebou a poďme teda na tie múčne rezance. A múčnych rezancov opäť v Číne existuje množstvo druhov, ale nás bude zaujímať jeden konkrétny typ, ktorý je ale zároveň v Číne aj najpopulárnejší a to sú tzv. Lámien, čiže ťahané rezance. A lámien sa volajú, čiže ťahané rezance sa volajú kvôli tomu, že sa skrátka to cesto ťahá, potom sa preloží na polovicu, potom zase ťahá, zase preloží na polovicu a takto sa v podstate stále opakuje, až toho vzniknú krásne, tenké rezance ako vlasy, také proste dlhočízne špagety, ako vidíte v tomto filme Jackie Chana, ktorý taktiež inak odporúčam. A pochádzajú z mesta Lanzhou, kde žije väčšinovo moslimské obyvateľstvo, ale dneska tieto lámieny sú populárne naozaj po celej Číne a nielen po celej Číne, pretože exportovali sa aj ďalej do sveta. A napríklad jedna krajina, ktorá nielenže si ich veľmi obľúbila, ale plne prispôsobila svojej vlastnej kultúre, je aj Japonsko. A tam sa lámien vyslovuje ako rámen. A teraz už sa pravdepodobne chytáte, pretože slovo rámen určite poznáte, pretože rámen je dneska zatiaľ druhý najväčší export, čo sa týka v potravinárstve z Japonska, ale už je na ceste predbehnúť sushi, ktoré doteraz bolo najobľúbenejšie a rámen je stále obľúbenejší a obľúbenejší. Rámen sa stali extra dôležitými v Japonsku špeciálne po druhej svetovej vojne, kedy boli jedlom väčšiny ľudí, ktorí naozaj boli na hranici chudoby. A to bolo po vojne veľké množstvo ľudí. Väčšina ľudí bola veľmi chudobná v Japonsku. Celé Japonské bolo zdevastované vojnou. V mnohých častiach bol obrovský hlad a v podstate aj obchod s potravinami bol vládou kontrolovaný a rôzne pouličné stánky s jedlom a tak ďalej. To bolo vládou zakázané, pretože chcela ona distribuovať potraviny, aby lepšie vedela distribuovať. Ramen bola taká potrava, bolo také jedlo, ktoré ľudí dokázalo zasytiť a zároveň bolo lacné a bolo Japoncom aj blízke, ale akurát, že bolo vtedy zakázané, takže napríklad ramen dlhodobo bolo aj artiklom japonskej mafie, jakuzi, ktorá mala tieto stánky a keď už sa niekde nejaký stánok objavil, ktorý bol nelegálny, tak tam stáli celé rady ľudí a tieto rady ľudí si jedného dňa všimol aj japonský podnikateľ Momofuku Ando. Momofuku Ando sa vlastným menom volal Wu Paifu a bol to Tajvanec. Akorát, že v období jeho života Tajvan ešte patril Japonsku a on neskôr z toho Tajvanu sa aj presťahol do Japonska a v roku 1966
prebral japonské občianstvo a Momofuku je vlastne japonská výslovnosť jeho čínskeho mena a dneska ho už celý svet pozná ako japonského vynálezcu instantných rezancov. V tom období sa Amerika snažila si znova spriateliť Japonsko, čo bolo dosť ťažké samozrejme po druhej svetovej vojne, lenže oni sa báli, že Japonci sa pridajú k Číňanom a k ďalším azijským krajinám na ceste komunizmu. A to samozrejme Američania nechceli dopustiť. A jedna z vecí, ktorými si snažili si japonské obyvateľstvo a Japonsko zase získať k sebe, bola napríklad potravinová pomoc vo forme múky. Lenže to by to neboli Američania, keby to pochopiteľne nerobili celé zle a nútili Japoncov robiť z tej múky chleba. Dokonca sa snažili, vymysleli mýty o tom, že z ríže sa im Japoncom pokazí mozog a ochorejú a čo ja viem čo všetko. A skrátka nútili ich robiť len ten americký chleba. Lenže Japonci chleba nejedia. Japonci chceli z tej múky robiť japonské nudle, ale to v rámci potravinovej pomoci bolo zakázané z tej múky vyrábať. Ale mohli to vyrábať súkromníci. A jedným takýmto súkromníkom bol aj náš Momofuku. Inak musím povedať, že ak sa tu furt rozprávame o týchto rámen a rýžových rezancoch a normálnych rezancoch a rôznych jedlách, celkom mi vyhľadlo, tak čo keby sme to išli dopovedať do reštaurácie. A rovno vám ukážem, ako také japonské rámen vyzerajú tu v Šanghaji. Tak poďme sa pozrieť do reštiky. OK, sme v takej japonskej reštaurácii, kde občas chodím na japonské ramen. Tu nám mám QR kód, tak idem objednať niečo. Pri objednávaní rezancov si môžem vybrať, že či tam chcem mať aj cibulku a či chcem, aby mi rezance spravili mäkké, tvrdé alebo stredné. Recept na hit, ktorým Momofuku dobil svet, to znamená na instantné zalievacie rezance, tak na ten prišiel až 10 rokov po tej príhode, ktorú zažil so stánkami s ramenmi, kde stálo tak strašne veľa ľudí. A v roku 1958 založil novú firmu Nissin a prišiel na trh s prvými instantnými rezancami kuracej príchute. On bol šikovný podnikateľ, on vedel, prečo si vyberá kuraciu príchuť, pretože kuracie vývar a kuracie jedlo je skoro každá kultúra a každé náboženstvo na svete, čo sa o hovädzom a vračom povedať nedá. A aj vďaka tomu sa mu podarilo úspieť aj v zahraničí. Akorát mi prišlo pivo. To je ešte voda. Sisie. Na zdravíčko. To mi padlo dobre. Je to brutálne teplo, úplne zo mňa leje. Dneska celý deň natáčam. Zo mňa leje. Takže, aby som dokončil. V tom období Japonsko už nebolo tak chudobné, jak 10 rokov predtým. Naopak začínala sa nová éra boomu japonskej ekonomiky a väčšina ľudí si už mohla dovoliť nejaký ten luxus. A presne to tieto instantné rezance aj boli luxus, pretože oni stali 5-6 krát toľko, ako stali bežné ramen v obchode. Ale aj napriek tomu ich špecifická chuť si ľudí totálne získala a rovnako aj praktickosť, ktorou sa tieto rezance pripravovali doma. No a stal sa z toho okamžitý hit. Inak Momofuku nebol prvý, kto prišiel s týmito rezancami. Už tuším, že 3 roky predtým prišla iná firma, úplne takmer rovnakým produktom, akorát, že oni tie rezance spravili bez chuti. Vlastne bola to len polosurovina na tie rezance, bez nejakých prísad, zle sa to predávalo a za 3 mesiace ten produkt zarezali. Asi si potom búchali hlavu o stenu, pretože Momofuku hneď prvý rok predal 13,5 milióna porcií a v roku 68 sa predávalo už 3,5 miliardy porcií. No a on si ľudí získal práve špecifickou chuťou týchto rezancov. A špecifická chuť týchto instantných ramen spočívala v tom, že on už cesto vyrábal z kuracieho vývaru a následne, keď boli rezance hotové, pripravené, tak sa vypražili alebo vyfritovali v rozpálenom oleji, čo ich okamžite vysušilo tie rezance. V podstate chuť toho kuracieho vývaru zostala v tom ceste, ale vznikli z toho proste tie suché, chrumkavé rezance, tak jak ich poznáme, kde taktiež vznikli vlastne také vzduchové bublinky, vďaka ktorým sa tie rezance aj strašne rýchlo uvaria a vlastne ich stačí iba zaliať a sú hotové. Pochopiteľne fritovanie je aj temná stránka týchto instantných rezancov a ich to robí dosť nezdravými. A za B aj instant rezance tým, že sa ich dneska predávajú stovky miliard alebo desiatky miliard, myslím, že stovky miliard ročne, tak sú jedným z najväčších znečisťovateľov planéty, pretože na ich výrobu sa spotrebováva obrovské množstvo palmového oleja. Aj preto už dneska prichádzajú aj moderné instantné polievky, ktoré nepoužívajú palmový olej a vôbec nevyprážajú a aj to cesto vyrábajú z rôznych zdravých ingrediencií.
ale tie nezdravé aj tak chutia lepšie. Ako sa momofukovým instantným rezancom darilo, tak pochopiteľne mu začala vznikať obrovská konkurencia. Ale jemu sa ju podarilo prevalcovať definitívne v roku 1971, kedy vyvinul nový produkt, a to boli instantné rezance v pohári, či už plastovom alebo papierovom. A to úplne zase zvalcoval celý trh a dneska sa týchto instantných rezancov v pohári predáva dvakrát toľko ako instantných rezancov v sáčku. A o podobný husársky kúsok sa pokúsil aj v roku 1974, kedy prišiel zase s novým produktom, instantnou rýžou, ale to nevyšlo. Na tom dosť prerobil a dneska instantný rýža není taký hit, jak sú instantné rezance. Instantné rezance v Ázii, to je niečo ako chipsy u nás. V podstate non-stop chodia s novými príchuťami a máte tu všetky možné príchute týchto instantných rezancov od pizzy, barbecue, uhorky, jogurtu. Skrátka čipsy, to čo máte aj u nás, aké príchute máte čipsov, tak takto tu vznikajú a stále v podstate rôzne príchute čínskych rezancov. Na celom svete je 300 miliónov ľudí, ktorí každý deň konzumujú instantné polievky a ročne sa skonzumuje 100 miliard instantných polievok. Jedli sa už aj na Mount Evereste, dokonca aj vo vesmíre a napríklad v amerických väzniciach, kde bol v podstate najpopulárnejší artikel na obchodovanie kedysi cigarety, sú dneska najpopulárnejší artikel na obchodovanie práve instantné polievky a je to doslova chrumkavé zlato v amerických väzniciach. Sú to inak také krátke dokumentárne videá na YouTube, odporúčam si ich vyhľadať a dokonca sa to spomína aj v Netflix seriáli Orange is the New Black, či tak nejak sa volá. Mne už sa tu rosí to pivo a za chvíľku mi prinesú tie rezance, ktoré vám za chvíľku poviem ako chutia a o tých instantných polievok si potom pôjdeme dopovedať niekde do parku, hej? Takže ako chutia tieto ramen, za chvíľku mi ich prinesú, tak aby som vám skrátil čakanie, 3, 4. Tak a sú tu. Takto vyzerajú rezančeky moje rameny. Toto je vždycky vajíčko, tieto vajíčka v ramenoch mám strašne rád, pretože oni sú v strede, žltko je také polosurové, ale bielok je urobený, ale je taký dohnedá, pretože sa robí v čaji. Potom je tu taký bambús, cibulka, bôčik, ktorý je takto, on je tak zakrútený, nakrájený na také tenké plantky, vlastne takto celý bôčik, tak to sa skrúti a potom sa takto nakrája, neviem. To je strašne jemné a dobré meso. No a potom samozrejme rezance, tak strednej, ja som si dal strednej tvrdosti a samozrejme vývar. Takže fakt dobrota. No. Akože japonské ramen mám naozaj rád. A na čínske rezance, aj fo. No, skrátka všetko. Je to dobrota, ale ja si tu idem zjesť teda, pomaličky. Ukázal som vám, ako vyzerajú japonské ramen, také naozaj v reštaurácii, tu na v našej šanghajskej reštaurácii. My to bývame hneď vedľa japonského konzulátu, ktorý je tu nás o dve ulice ďalej, takže tu je strašne veľa dobrých japonských reštaurácií, keď fakt je japonských, tak sem z Liu celkom často chodíme. Takže ja tu idem zjesť a o Mamafukovi, alebo už o instantných rezancoch si dopovedzme v parku, kde pôjdem tieto rameny trošku vychodiť. Inak doteraz sme sa bavili o tom, že instantné rezance boli jedlom luxusu. Ale dneska všetci vieme, že dneska tomu tak nie je. A prečo sa to tak zmenilo? Kedy sa to tak zmenilo? Ale ešte skôr, ako sa k tomu dostaneme, by som vám chcel dať do pozornosti Facebook nášho vydavateľstva. Samozrejme, ak ma sledujete pravidelne, tak viete, že máme vydavateľstvo RAK, ktoré založil môj otec a vydávame knižky o histórii. Čo ale možno neviete je, že máme aj Facebook nášho vydavateľstva. Dávam odkaz pod video a tam zdieľame také perličky z histórie, z našej, rozumej, slovenskej, českej a európskej histórie, od dejín každodennosti, o tom, ako si ľudia žili na kráľovských dvoroch, šlachtických dvoroch a na obyčajní sedliaci, ako si žili, ako žila vtedajšia spoločnosť, alebo čo varili, nejaké recepty stredoveké, alebo ako vznikli niektoré slovné spojenia v našich jazykoch a rôzne naozaj veľmi zaujímavé, také drobnosti, odrobinky z každodenných životov
zo stredovekej spoločnosti. Každý mesiac to, každý týždeň ich tam dávame a sledujú ich doslova tisíce. A tak ma napadlo, že aj vám by sa možno mohli tieto príspevky páčiť a preto som si povedal, že v tomto videu vám trošku poviem o tomto Facebooku. Bežte pozrieť, odkaz je pod videom. Možno sa vám budú páčiť a v tom prípade budem veľmi rád a keď sa vám nebudú páčiť, tak je to Facebook, môžete zase pokojne odísť. No a keď sa vám budú páčiť, tak možno vás zaujímujú aj nejaké nové knižky, ktoré sme vydali. Určite viete o knižke Najžalostnejšie dejiny liečiteľských praktík Šarlatáni, ktorú sme vydali už skorej, alebo prednedávnom v lete sme vydali Kuchár v stredoveku, čo je postavenie kuchárov v stredovekej spoločnosti, v dobovej literatúre, v dobovom umení, aj to, ako ho vnímajú ľudia. A sú tam aj nejaké stredoveké recepty, podľa ktorých si môžete doma skúsiť navariť takú autentickú stredovekú kuchyňu. Alebo novinka mojej mamy Pod vládou ženy, čo sú dejiny jedného z najdramatickejších období našich dejín, kedy sme nemali kráľa a vládla nám žena. Možno vás to zaujme, možno vás zaujímajú iné tieto knižky a minimálne si bežte pozrieť ten Facebook, pretože tie príspevky si myslím, že naozaj stoja za to. Píše ich moja mama aj s jednou kolegyňou, obidve robia v Akadémii vied v Bratislave a dozviete sa tam naozaj rôzne zaujímavosti. Drahých instantných rezancov spravila lacné jedlo robotníckej triedy, dajme tomu až čínska firma Kangshifu. To doslovne znamená stríčko zdravie. Oni vymysleli tento názov kvôli tomu, že chceli priniesť zdravé instantné rezance do Číny, čo znie trošku ako, že sa to úplne nedá, ale minimálne napríklad prestali s vyprážaním niektorých, ne všetkých, a vraj aj zmenili receptúru. To, čo sa im však veriť dá, že naozaj priniesli nízku cenu do Číny. Pretože Čína v 92., kedy prišli na čínsky trh, táto tajvanská firma je to, kedy prišla na čínsky trh, tak Čína bola veľmi chudobná a nemala peniaze na luxusné instantné čínske rezance a na to, aby oni mohli s týmto produktom úspieť na čínskom trhu, tak museli priniesť naozaj lacné čínske instantné rezance a to sa im aj podarilo a zatriasli úplne celým trhom. A okrem toho Čína v podstate sa stala najväčším konzumentom instantných rezancov na celom svete a dneska sa ročne v Číne zje 40 miliárd zaž mi z toho čísla zabehla 40 miliárd porcií čínskych rezancov. No a aj vďaka, alebo kvôli tejto firme, dneska instantné rezance na celom svete stoja 0,0 nič. No a ako chutia tie sušené, nezaliaté čínske rezance? Poďme ochutnať. No dobre, ste sa načakali, čo? Tak ideme to ochutnať. Takto vyzerajú tie rezance. A vnútri to je viac menej, čo podľa hmatu to vyzerá ako obyčajné rezance. Klasika, hej, nič výnimočné. Nejsú tam žiadne sáčky, ale je to viac menej prázdne úplne. Takto vyzerajú tie rezance. No a Lia mi hovorila, že to sa vlastne neodhryzuje takto, ale musíte to porozbíjať. Čiže takto sa to podrví. A vzniknú z toho čipsy. Hovoril som, že to je viac menej ako čipsy také. A takto sa to ochutná, takže poďme na to. Chutí to ako sušená výfonka. Nič prekvapivé, ale je to výraznejšia chuť. Je vidieť, že tie ingrediencie, tie dosypávadlá a tak ďalej, na tom už sú všetky nasýpané. To znamená, že tá chuť je naozaj výrazná. A je to také trošku čipsové. Je to naozaj jak také veľmi výrazné čipsy. Je to aj také chrumkavé. Myslím si, že je to aj zhruba rovnako zdravé, ako také fajnové čipsy. No akože, asi si to nebudem kúpať pravidelne. A musím povedať, že asi moje detstvo, kde som jedol horálky a kávenky, bolo trošku lepšie. Ale zle to není. No dobre, ak ma k tomuto videu ešte niečo napadne, tak ako vždy dám to na Instagram, tak sa zastavte, nájdete ma tam pod nikom paveldorak.sk, ako vždy odkaz nájdete pod videom. Chcem sa poďakovať všetkým členom tohto kanálu, ste najlepší ľudia na internete, ďakujem, že ma podporujete. No a všetci ste super, dajte odber, keď ste tu prvýkrát a ďakujem, že ste dopozerali až do konca a vidíme sa pri budúcom videu. Jo, aby som nezabudol, pre členov už som napísal, teda natočil bonusové video, ktorej odkaz taktiež nájdete v popise videa a tam sa porozprávame o tom, prečo sa u nás hovorí instantným čínskym polievkám
výfonky. Takže keď neviete, bežte na bonusové video a porozprávame si tam ešte niečo viacej. Takže ešte raz ďakujem všetkým, čo ste pozerali. Vidíme sa budúci týždeň a čaute. Asi to nebudem dojedať.